Čau. Spojím a mám to tu. Hotové formáži pizzu, ešte som si pridal salám, aby to nebolo až také dosť suché. Zatiaľ je to v pôde. Dneska skrýmujem, dokým toto dojem. Čo je? Aha. Ja box nebavím. Čo hrajem? Tá. Notebooku. Valorant. Teamfight 2. Viac stišiť? OK. A jak inakšie ju mám jesť? Narezať? Tá pizza není až taká obrovská, že by som si ju potreboval narezať. Toto stačí, že tak zjem a je to. Chutí ako je v pohode. Ale už som mali lepšie pizze. Tak v pohode. Odkiaľ ju mám? Z mrazničky. Ďakujem. Tí, čo sa pýta, kde mám mikrofón, tu je. Ten tak zo svetla není vidno. Mám počítač. Mám. To je notebook. Lenovo G50. Ďakujem.
Ináč, jak sa máte všetci? Môj deň bol dnes taký, že pršalo. Mal som nečakanú 1 hodinu vojnu. A inakšie bol celý deň taký nudný, ale nič som nemusel písať, takže boli v pohode. Vážne? Chodím na strednú. Čau. Som štvrták, takže ja budem maturovať. Informačné a sieťové technológie. Ty vole, ste už tu 16. Super, baví ťa to? Ako prvé áno, ale kým sa do toho 4. ročníka dostaneš, to už ťa to prestane úplne že baviť. Sama teória, málo praxe a to programovanie, že úplne odišlo. Ďakujem. No, skoro by som mali dať čo za, ale na to sa cítim dosť unavený. Možno keď tak zajtra, alebo pozajtra. Čau. Informačné a sieťové technológie. Na strednú. No, mám 18. Nik za jednu lúžu. Neviem, prečo to teraz není vidno, alebo není počuť. A malo by. Chápem. No ja som doma. Teraz je ten donate počuť. Dík za rúžu, Tomko. Čau. Dík za počuť GG's Adam. Pozdravujem Jan Frič. Čo sa oplatí. No, nesíham. Ďakujem. To tak jem. Lebo...
tie pice, to sú tie Dr. Oetker pice, kde sú väčšinou také menšie, takže za to ľúbim ťa, Adam. Čo ti mám povedať? Nič sprostého, inakšie ti dám, inakšie ťa stromím. Dík za to, Adam. Family Friendly stream, ako? Dík za Heart Me, Tomko, ako ja nie som až taký Family Friendly, ja len nehreším. Takže nechcem nič sprostého hovoriť. Nič nenapadne, povedz mi ty, čo chceš. Čau. Ja futbal nesledujem, takže neviem, jaký on dobrý je. Ale to ja som nehral. Tu vetu ti mám preložiť. Heute war ich draußen, hab den Hund und ich ging mit dem Hund Gassi, glaube ich. So irgendwie. Ale ruky nemám. Asi kúpim nejaké Resident Evil. Díkaj tebe. What of Life? Nepoznám. Najlepší žáner hier má ty vole také akčné, jak GTA, Yakuza, potom taký jump and run ako Super Mario, rytmusové hry, že s hudbou také mám najradšej. A Sleeping Dogs som ešte nehral, ale mám to na Steame. Som si raz takú Definitive edíciu našiel tam za dosť lacno. Asi to malo nejakú zľavu. Čau. Pohode. Ja v pohode, už som aj lepšiu pizzu. Lamar z GTA. Lamar. To kto bol? Ak teda kto z 5, tak 5 som poriadne nehral. Dnes iba budem jesť tú pizzu a sa s vami bavať. Nie, to nie je domáca, to je od Dr. Oetker. Ďakujem. A nevdenejšia pizza? Pizza Hawaii. Aha, tak to neviem. Ešte dohrávam Vice City, asi potom pôjdem až na 5.
Niek za 5 rúží, his. Ako RPG si ja tiež užijem dobre. Undertale ma dosť bavilo. Aj teraz bavím na PS1, no volá sa to Grandia. Len som to ešte nedohral. Niek za 15 rúží, his. Len som teraz na takom momente, kde tam mám takého bossa. A moje postavy nie sú až tak dobre silné, že by som toho bossa zničil, takže neviem, jak sa to mám ďalej dostať. Ale asi to bolo jediná RPG, ktoré som hral. Myslím si. Niek za 2 rúže, his. No, posnažím sa. Jak to budem grindiť, alebo neviem. Čau. Som rád. Čau. Ja neviem, nemám na to chuť, ale mne je to jedno. Nemusíš, ak nechceš. Jak dôležitý. Teraz cez notebook streamujem, takže neviem, jak by dačo také išlo. Niek za 1 rúžu. Čau, Quanty. Ďakujem. No, to nechcem robiť. Čo? 100 donatu? A tí, čo nevedia, čo je môj donate alert, to je sound, jak typek sype plechovky a ďalšie zaujímavé peniaze. Niek za 1 GG, Lukács 421. Moda? Komu? Niek za 1 TikTok, Lukács 421. Niek za 1 rúžu, Lukács 421. Niek za zmrzlinu, Lukács 421. Niek za rúžu, Lukács 421. Koľko som zarobil dnes? Niek za GG.
Quattro formaggi pizza, až som si tam pridal salámu, že by to nebolo až také suché. Neviem, koľko som zarobil, to vždy až po streame uvidím. Bo zatiaľ mi to len ukazuje, že mám 41 diamantov. To poriadne neviem, čo tak z hlavy znamená. No, ak mám stišík. Čo? Dík za vodu. Je to lepšie? Dík za TikTok. Dík za GG. Dík za GG, za rúžu. Si ešte poslal, dík za čo? Dík za daj mi svoj hlas. Teraz končím školu. Budem maturantom. Robím. Žem tú pizzu. To je dobre počuť. Neviem. Ako výška. Ale ak mi náhodou toto pôjde lepšie než výška, tak asi by som toto ďalej robil. Neviem, Lukács. Dnes sa nechce dávať celý čas niekomu moda a teraz tu nemám žiadny problém, že by som potreboval nutne moderátora. Čau. Akú výšku? Ako? Možno pôjdem na Tuker do Košic, alebo pôjdem takde do Nemecka. Lebo sestra a mama ma chcú poslať do Nemecka, že viem dobre nemecky a tam sa všetko lepšie naučím. Ale ja že vôbec neviem také, že z môjho odboru veci v nemčine. Takže ja by som ničomu poriadne tam nepochopil. No to budú tam také ťažké slova. Ja i teraz dostávam ťažké slova po slovensky, ani tie nerozumiem. Okej, ten tu si myslím, že je múdry. Ja, ich spreche Deutsch. Ich rede seit, ich weiß nicht, 4, 5, 6 Jahren kann ich schon so gut Deutsch. Aber es fängt ja damit an, ich war ein kleiner Junge, dann da habe ich so Kinderserien auf Deutsch geschaut und durch das Zuhören habe ich die Sprache verstanden. Was meinst du? Das Mikrofon ist so bei mir. Man müsste mich hören.
Sonst, ja, ich esse weiter meine Pizza. Ja som sa naučil v telke. Ak si toto otázne nepochopil, tak to ešte raz vysvetlím po slovensky. Keď som bol decko, som kúkal rozprávky v nemčine. A to boli nie, že také rozprávky, jak tu niekto kúkal. To boli také moderné. Welcome to the rice fields, motherfucker! Dík za follow. Proste Welcome to the rice fields, dík za follow, motherfucker! Simon. Proste som kúkal tie rozprávky a to bolo, že SpongeBob, Jimmy Neutron, iCarly, Cosmo, Wanda Van Hefn. Čo tam ešte chodilo také vtedy? Hej, také... Čauj, Pecko. Skojme pizzu. Ďakujem. Takže... Ja, tak budem nemecky. Teba. Necítim to ten olej z tej salámy, jak sa mi lepí v fúzoch. Nech je už sobota, že si toho holím. Viete, všeobecne mám rád sír. A ak to je mozzarella, tak mi to proste nechutí. Proste mňa to nebaví jesť mozzarellu. Proste chutí jak plejdáva, jak dačo také podobné. Ale neviem. Ja ani všeobecne neviem, aká tá forma, že ja väčšinou si dám Havaj, alebo salámovú alebo šunkovú so kukuricou. Ja som mal takú dosť cestoviny sírové, a myslíš ako mac and cheese alebo čo? Nie, nechcem. Raz som bol, ďakujem. To neviem, jak sa robí. Raz som bol v Poľsku a tam robili takú dobrú pizzu Havaj. Tak vyzerala. Tam si mal všetko, šunku, sír, ten ananás kvôli tomu Havaj a ešte je tam normálne kukurica potom, to bolo dobré. A tá kukurica nebola taká, že tuhá, ale to bola taká, že asi bola tiež v tej rúve, takže bola trošku tenká, takže sa ťažko z nej odkusávalo dole, takže som ju celú musel zobrať. Silné cestovanie. Možno si rozpravím nejaké rámen a tieto budem jesť. Ja sa poznám dosť veľa. Welcome to the rice fields, motherfucker! Kto mi dal follow? Toto je zdak... Zase tu nevidím nikoho meno. Tak robíte, že sa bez mena tu nazývate. To je také čudné. Ale dík za follow. Takže väčšina z vás to cez čo sleduje cez počítač alebo cez mobil. Welcome to the rice fields, motherfucker! Dík za follow, Fidribum Fusky. Jaký som mal deň?
Pohode. Welcome to the rice fields, motherfucker. Dík za follow, Teo. Dík za rozdíl. Už sa tá pizza nechce jesť. Tak s tými pákami, raz ak dačo začnem do polovice, alebo tak už sa mi nechce. A ja to dám. A už som ich dal tišie. Ešte tišie stream. Napríklad. No dobre, vyskúšam tak. Welcome to the rice fields, motherfucker. Dík za follow, Domino. Welcome to the rice fields, motherfucker. Už ich mám hotové. Som to spravil pred hodinou ďalších asi 40 kartičiek s podpisom. To všetko. Dík za zmrzlina, za GG. Za čo? Ty, kamo, mne to celé nestíha, tu spomalej. Nemá ešte počuť, bo asi mi kamera zmrzla. Haló? Kámo, spomaľ. Ani neviem, čo som mi všetko poslal, ty vole, teraz keď to, ten sound príde, to bude bub. Ale dík za rúžu, Gigi, za hlas, za zmrzlinu a čo ja viem, čo ešte. Ďakujem. Co jem? Jem ekvátor formáč pizzu a ešte som si k tomu salámu pridal. To bolo také suché. Dík za 5 rúží. Ďakujem. Aha. Chápem. Ďakujem. Pripravujem nové video. Mám teraz nemám ani čo posielať. To proste vždy po samo príde. To som rád. Dík za rúžu. Dík za rúžu, Godík. Kamo, radšej mi to všetko do jedného daj, že by potom aj ten donate sound bol počuť. Dík za 5 rúží. Dík za 3 rúže, dík za 1 rúžu, Godík.
55 rúží od Godíka. Nice. Dík. Ty vole, normálne zo 75 diamantov prišlo 135. Soundy. 142, ty vole. Ľudia, ja mám tie donaty nastavené, že na jeden. Takže nemusíte mi dávať po niekoľkokrát dačo, stačí, že aj dáte jeden väčší. Tým myslím ten väčší, že nemusíte mi dávať toľko veľakrát taký jeden, ale že môžete toto veľakrát deliť na jeden. Na 17 rúží samo. Jak sa mám? Za jednu rúžu. Za ďalšiu rúžu. Za ďalšiu rúžu. Ja nestíham s tými donatami. Kľud. Ďalšiu rúžu. Ja som z východu. Za srdce. Prešov? Nie. Ale nechcem rozprávať, skáďal som. Z niektorí to tu vedia, ale... Nie. Začína mi... Kedy ráno začínalo pršať, úplne sa to tu všade ochladilo. A... Začína to byť väčšia zima. Ja som v pohode so zimou. Košice, na Košice... Na Košice... Nie, v Košice. Dík za GG a dík za daj mi tvoj hlas. Chodím na IT školu. Dík za hasky. Hej, mám vodičák. To je hudba. Dík za zmrzenú TikTok, hudobnú, neviem čo. Ja to nemám. Neviem, by bolo drahé teraz. Moja sestra tu má auto. A... Otec. Ďakujem. Až nestíham. Ďakujem za GG, zmrzlinu, hudobnú hru. Ja som za všetko vďačný. Samo, ja ťa to asi prvýkrát vidím. Ja teraz ani neviem, ktorý peste Samo si. To sú tie donaty, bo tu teraz takto...
Mám to zase nešťastie. Dík za šišku, kámo. Čo je to šiška? To je taký vzácný donate. Kámo. Nie až počítač s teba vystiela. Ja už nevidím vaše fotky už na profilovkách. Fakt? Ty vole, už som dal i k peckovi moda asi ešte do komu, ak sa nemýlim. Tu nechcem mať. Kámo, ľudia, na čo chcete byť tak nutne modom? Tu sa mi... Nepotrebujem toľko veľa modov, nestačí, že mám jedného. Alebo dvoch, keď som ten pecko. Potom tu budem mať toľko veľa modov, že nakoniec všetci budú modi a potom každý tu bude písať z prostosti. Ono to stačí, ak teraz píšeš. I tak, čo máš z toho, ak si mod? Čo máš proti Richmanovi? On tu je v pohode. Alebo napísal on predtým dačo zle. Kámo, ja už sa nepamätám, čo sa tu deje, ja už som totálne zmetený. Čauka, ako chutná pizza? Kámo, už ani nie. Dík za 5 rúží, Jose. Aha, sorry, tí typci už tu má normálne, že mňa už tu zraze, ja už tu zošaliem. Viete čo, za to, že už mám na dnes dosť, nikomu dneska nedám moda. Ak chcete zavolajte Pecka, Bombarímu, naj sem prídu, aby moderovali. Ja som aj do Discordu napísal, že dnes bude stream. Dík za ďalšiu rúžu. Kámo, prestaň tu spamovať, mi spomaľuješ normálne notebook. Čau. Môže byť, že prídu. Bolo tu aj chvíľku IKPecko. Už to také mokré, tu je také ako... Neviem, jak to mám povedať, jak mokrý chlieb pod tým cestám. Tu sa mám? Neviem, jak sa mám. Proste neviem to opísať slovami. Som zmetený, cítim sa zmetené. Čo to už neučí? Týpek mi tu toľko veľa donatov hádže, že mi až notebook nestíha. A toto není môj školský notebook, toto je môj notebook. Môžeš prestať mi písať? Čo, ja ti dám bán, ja ti za to dám bán. Mám také nervy, že proste mu dám bán.
Sorry, doktor mi behol do obývačky. Čo je? Dík za donaty. Som tu. Som videl, jak je odísť. Lebo som si nemusel, že ten tu mám. Ale povedal som, bo už som na vás mal nervy. Čau, malý. Ďakujem, dobre, že si prišiel. Čau, Petko. Som jedol pizzu. Už som ju dojedal. Takže týmto ja končím na dnes. Dík za dneska. A uvidíme sa zajtra. Teraz si idem umyť vlasy. Inakže dík za donaty. A uvidíme sa na budúce. Neviem, či budem zajtra streamovať, lebo neviem. Ja len streamujem, bo som tú pizzu jedal a už som ju dojedal, takže už končím, i tak už je veľa hodín. Si ešte musím umýť vlasy, si ešte musím niečo pozrieť a ešte musím ísť spať. Takže uvidíme sa. Čau.